Pred pár rokmi som si naplánoval veľkú solo cestu do vnútrozemia Aliašky. Mal to byť dlhý víkend, plný kempovania a rybolovu na miestach, ktoré mi odporúčila rodina. Môj otec sa narodil v malom mestečku pri Anchorage a celé detstvo strávil na lovoch a túrach po celom štáte. Keďže som vyrastal na jeho neuveriteľných príbehoch, zdalo sa prirodzené, aby som sa tam vybral aj ja a na vlastné oči videl to, o čom hovoril. Cesta sa zdala jednoduchá. Bol som skúsený milovník prírody, no vedel som, že aliašskú divočinu nemožno podceniť. Nelietal som lietadlom do odľahlých oblastí a ani som sa nespúšťal príliš ďaleko od ciest. Rozhodol som sa držať známych rekreačných zón pre kemperov a rybárov. Zvolil som vedľajšie cesty, aby som mal viac súkromia, no stále som bol len míľu či dve od najbližšieho kempu. Našiel som pekný záliv pri rieke, ktorý mi otec kedysi odporúčil ako výborné miesto na rybolov. Zdalo sa však, že za posledné 10 ročia sa tam niečo zmenilo, pretože počas celého prvého dňa som nemal ani jeden záber. Ľudí som nikde nevidel, no našiel som pár stôp po tom, že tadiaľ niekto prešiel. Vrchnáky od fliaš, kúsky plastov. Nič veľké, ale dosť na to, aby bolo jasné, že miesto nie je úplne opustené. Putoval som proti prúdu niekoľko míľ, objavil hlboké tône a dokonca som videl ryby, no stále nič nebralo. Menil som náčinie, skúšal som rôzne spôsoby, no bez úspechu. Začínal som mať pocit, že robím niečo zlé, keď sa zrazu všetky ryby rozutekali, ako by ich niečo vyľakalo. Bolo to zvláštne, pretože namiesto toho, aby plávali jedným smerom, ako zvyčajne pri poplachu, rozbehli sa chaoticky. Niekedy sa dokonca dvihli priamo z vody a znovu sa vrátili do prúdu. Vyzeralo to, ako by ich zasiahol elektrický výboj alebo niečo podobné. Nevedel som si to vysvetliť, tak som to pripísal smole a pokračoval ďalej proti prúdu. Pred večerom sa mi predsa len podarilo uloviť pár rýb na večeru. Les sa tu otvoril do miernej lúky, kde sa rieka rozlievala do viacerých ramien. Strávil som tam čas s kontrolou výbavy, skúšal som loviť v tôňach a jednoducho si užíval výhľad. Slnko sa ukázalo spoza oblakov a trochu zahrialo chladný vzduch. Vtedy som začul zvláštny bzučivý zvuk. Keď som prvýkrát vkročil na čistinu, ozval sa tiež, ale rýchlo zmizol a tak som si myslel, že to bolo len v mojich ušiach. Počas následujúcej hodiny sa pravidelne vracal, vždy na pár sekúnd a potom znova utíchol. Poobzeral som sa po okolí a napadlo mi, že by to mohol byť niekto na štvorkolke či motorke ďaleko v údolí. Všetko bolo také tiché, že by som musel byť aspoň 5 či 6 míľ ďaleko. Nakoniec som tomu prestal venovať pozornosť. Času bolo málo, tak som si po zvyšok dňa zabezpečil ryby, trochu sa prechádzal, vyšplhal sa na mierne svahy a urobil pár pekných fotiek. Potom som sa pomaly vracal dole riekou späť ku kempu. Okrem toho zvláštneho zvuku som celý deň nestretol ani nepočul žiadneho človeka. Keď som sa už vracal dolu roklinou, mal som pocit, že na opačnom brehu vidím niekoho, ako sa plází pomedzi stromy. Zastal som a čakal, či sa znovu objaví. Keďže som kempoval na neznámom mieste, dávalo mi zmysel byť priateľský a prihovoriť sa. Chcel som sa niekoho spýtať na rieku a dobré miesta na lov, keďže som tam plánoval zostať pár dní. Nikto sa však neukázal. Pozeral som tam a späť, dokonca som ustúpil o pár krokov, aby som mal lepší výhľad, no nikto sa neobjavil. Začal som sa cítiť zvláštne. Bol som si istý, že som tam niekoho videl. Prečo by sa predo mnou skrýval? Zakričal som: Dobrý deň, no žiadna odpoveď. S nepokojným pocitom som sa rozhodol vrátiť do kempu. Celú následujúcu míľu som sa neustále obzeral, ale nikoho som nezazrel. V hlave som si prehrával možné vysvetlenia. Možno tam nikto nebol. Je pravdepodobnejšie, že som videl len hru tieňov či pohyb lístia. Alebo to mohlo byť malé zviera, ktoré si ma prišlo obzrieť. Predo mnou sa kľukatil tok rieky. Schoval som sa do húštiny a chvíľu som sledoval cestu za sebou. A naozaj, uvidel som toho istého chlapa, ako sa plíži sotva štvrť míle odo mňa. Pohyboval sa neuveriteľne opatrne, takmer bez zvuku, ako by nechcel narušiť krovie. Bolo to zvláštne, skoro ako sen, sledovať ho, ako sa pohybuje vo svojom živle, bez toho, aby tušil, že ho pozorujem. Po pár minútach zdvihol hlavu, zbadal ma, zamával a okamžite zmizol medzi stromy. Čo to do pekla malo znamenať? Celé to bolo divné, no najpodivnejšie bolo, že vyzeral ako vojak.
Na diaľku sa zdalo, že má na sebe taktickú vestu a hrudný nosič. Možno to bol fotograf, možno niekto iný, to by vysvetľovalo vrecká a jeho tichý pohyb. Nech to bolo čokoľvek, rozhodol som sa držať si tempo a nechať ho ďaleko za sebou. Zvyšok popoludňa prebehol pokojne. Vyčistil som ryby, naplnil ich cesnakom a maslom a mal som kráľovskú večeru pod hviezdami. Jednou z kostí som si čistil zuby a vychutnával si tú atmosféru. Predstavoval som si, ako tu kedysi kempoval môj otec a zažíval niečo podobné. Ten pocit spojenia bol výnimočný. Únava ma dobehla skoro, tak som zabezpečil tábor a vliezol do stanu. Mal som hlučný oheň, ktorý žiaril až do noci a veľký plátený stan medzi dvoma stromami, v ktorom som sa mohol postaviť. Počúval som praskanie ohňa, zatváral oči a postupne zaspával. Neviem, koľko času ubehlo, no zrazu som bol úplne prebudený. A netušil som prečo. Cítil som, že niečo nie je v poriadku. Oči som mal ešte zatvorené, keď som si uvedomil, že cez viečka preniká svetlo. Moja prvá myšlienka, ten muž pri rieke mi svieti baterkou do stanu. Prudko som otvoril oči, no nič také sa nedialo. Stan bol zatvorený a všade naokolo panovalo ticho. Viditeľná bola len slabnúca žiara uhlíkov z ohňa. Tipoval som, že je okolo polnoci, možno 1 ráno. A potom som zbadal niečo iné. Svetlo. Nie priamo v stane, ale nedaleko. Asi 15 stôp od stromov. Stále som čakal, že začujem kroky, motor alebo akýkoľvek zvuk, no nebolo tam nič. Cesta prechádzala vedľa môjho kempu, ale nebolo tam miesto, kde by mohlo stať auto. Svetlo sa navyše nezdalo prichádzať zo zeme. Vychádzalo priamo z hora. Bol to úzky stĺp, ktorý vystreľoval do výšky možno 40 stôp. Stál som tam, ohromený, presvedčený, že snívam. Čo iné by to mohlo byť? Mimozemšťania? Sotva. A potom to zmizlo. Skúsenosti z divočiny ma naučili nosiť zbraň. A na túto cestu som si vzal Smith & Wesson 10 mm pre prípad dravcov. Ležala pod spacákom a okamžite som ju nahmatal. V tom sa stĺp svetla objavil znova. Tentoraz priamo nad mojím táborom. Bol obrovský, asi 20 stôp v priemere, žiaril jasne a čisto. Zamrzol som. Zbraň v ruke mi bola na nič. Uvedomoval som si, že som úplne bezmocný. Vyskočil som zo spacáku a začal sa rýchlo obliekať. Obul som čižmy, zastrčil pištol za opasok, rozhopol stan a opatrne vykúkol von. Svetlo bolo také oslepujúce, že som nemohol pozrieť priamo hore, ale svoj nákladiak a zvýšok kempu som videl jasne. Celá scéna pôsobila neskutočne. Úplne ticho, žiadny pohyb, ako by chirurg presvietil zem zhora. A potom to prišlo. Znova ten bzúkot. Rovnaký zvuk, aký som počul predtým. Teraz však oveľa bližšie. Skôr než som stihol zareagovať, svetlo sa stratilo. Neváhal som ani sekundu. Obliekol som si bundu, uviazal čižmy a vybehol som k stromom. Bežal som naplno. Môj tábor bol na malej čistine, ale skutočná divočina bola len pár krokov odo mňa. Hustý les mi poskytoval aspoň ako taký úkryt pred čímkoľvek, čo bolo tam hore. Vrazil som do huštiny a nezastavil sa. Konáre ma doráňali od hlavy po pety, ale bolo mi to jedno. To svetlo bolo omnoho väčšia hrozba. Pretlačil som sa cez prvú stenu stromov, škrabance som mal po celej tvári i rukách. Naľavo sa dvíhal kopec, rovno predo mnou skálny výbežok. Nemal som baterku a nechcel som riskovať zlomený členok, tak som zamieril hore svahom. Skaly v tme boli smrteľná pásca. V polovici kopca som narazil na veľký dub, suchý so silnými konármi. Vyzeral, že sa naň dá ľahko vyliesť. Vyšplhal som sa do sivých, roztrapkaných konárov a pokračoval, kým som nebol aspoň 15 stôp nad zemou. V tej chvíli sa stĺp znova objavil. Priamo nad mojím táboriskom. Z výšky som videl časť auta, rozopnutý stan a celý priestor zaliatý bielou žiarou. Svetlo vychádzalo z jediného bodu, no tma mi neumožnila vidieť, čo je jeho zdrojom. Potom sa to začalo pohybovať. Sledovalo cestu, ktorou som utekal do lesa. Keď prechádzalo ponad vrcholky stromov, presne tou trasou, ktorú som urobil, svetlo zhaslo. Sedel som vysoko na strome a vtedy som ho začul znova. Tentokrát už nie len bzučanie, ale akýsi kvílivý, prenikavý tón.
Bol som v pasci. Nemal som kam ísť. Vyťahol som pištoľ a čakal. V duchu som si sľúbil, že ak ma ten lúč zasiahne, vypálim doň všetky náboje. Po pár minútach sa svetlo znova objavilo. Tentoraz na úpäti kopca, kde som zbehol z hlavnej cesty. Svietilo tam dlho, najdlhšie za celú noc. Asi po 10 minútach zhaslo a začalo krúžiť po lese. Počul som, ako bzučí okolo mňa. Párkrát dokonca priamo nad stromom, na ktorom som sedel. Dúfal som, že keď som sa dostal zo zeme vyššie, nebude ma vidieť. A zdalo sa, že to funguje. Zvyšok noci som strávil krčovito zvierajúc pištoľ a sledoval, ako sa lúč pravidelne objavuje a mizne. Potom sa stalo ešte niečo desivejšie. Zrazu sa ozval hlas. Bol to ten istý dobrý deň, ktoré som predtým zakričal pri rieke. Ale nebol to môj hlas. Iba jediný výkrik, ako by sa ma niečo snažilo provokovať. Vyšplhal som sa vyššie do konárov a zostal ukrytý až do svitania. Keď sa obloha začala sfarbovať do červena a lúč sa už dlhšiu dobu neobjavil, konečne som zliezol. Bežal som späť do kempu, vliezol do spacáku a snažil sa zahriať. Celú noc som bol v lese, premrznutý do kostí. Jediné, po čom som túžil, bol spánok. Po zvyšok výletu sa už nič nestalo. Neskôr som sa pripojil k jednej rodine, ktorá kempovala nižšie po ceste. Keď som im všetko porozprával, povedali, že žiadne svetla nevideli. Spomenuli si však na bzučanie. Vraj prichádzalo a odchádzalo popoludní. Zvláštne, no nepovedalo mi to vôbec nič. Po navrate som sa o tom rozprával s otcom. Bol úplne zmetený. Myslel si, že to znie ako vojenská operácia, ale ani jeden z nás si nevedel predstaviť, prečo by sa niekto zameral na osamelého kempera. Celé to bolo čudné a nevedel som, koho sa opýtať. Roky na to som stretol chlapa, ktorý prežil takmer rovnakú skúsenosť. Kempoval v oblasti Four Corners, keď jeho táborisko osvetlilo rovnaké svetlo. On však neutiekol, len čakal, kým zmizne. Na druhý deň zašiel za lesnými strážcami a tí mu povedali, že v okolí sú nelegálne pestovateľské farmy. Úrady tam vraj používajú drony na nočné mapovanie, aby mohli neskôr zasiahnuť. Ospravedlnili sa mu a vysvetlili, že operátor si jeho stan pomýlil s niečím iným. Keď sme si porovnali zážitky, všetko sedelo. Bzučanie, ticho, ohromujúci lúč, spôsob, akým sa pohyboval po lese. Jediná vec, ktorá mi nedala spávať, bolo to, že moja skúsenosť sa odohrala na Aliaške a koncom 90. rokov. Vtedy sotva niekto počul o dronoch. Kto by ich vtedy mal v takejto divočine? A ak to predsa len bola oficiálna operácia, majú niekde aj fotky mňa? Kedysi som pracoval na severnom svahu Aliašky v ropnom priemysle. Naša práca si vyžadovala dlhé cesty hlboko do Aliašskej ropnej rezervácie, nekonečnej tundry, ktorá sa tiahne stovky míľ bez akejkoľvek civilizácie. V zime ropné spoločnosti stavajú dlhé ľadové cesty vedúce k prieskumným vrtným plošinám. Našou úlohou bolo prísť po úvodnom vrtaní a testovať horninové útvary, aby sa zistilo, či obsahujú ropu. Bol január a slnko sme už mesiac a pol nevideli. Polárna noc je niečo, čo sa nedá poriadne opísať. Treba ju zažiť. Tentokrát sme pracovali asi 60 mil západne od Alpín, neďaleko v hlbine tundry. Naša úloha trvala týždeň a keď sme skončili, vracali sme sa späť do kempu, aby sme odozdali zmenu a mohli ísť domov. Na začiatku aj na konci týchto ľadových ciest sú strážne búdy, kde sa musíte prihlásiť a neskôr odhlásiť kvôli bezpečnosti. V tundre nie je signál a rádia majú dosah len na krátku vzdialenosť. Ak by ste sa neodhlásili včas, vyšľú po vás hliadku, aby sa uistili, že ste nezostali ako cencuľ uprostred ničoho. Boli asi 4 hodiny ráno, hoci na tom nezáležalo, tma bola absolútna. Išli sme pomaly, rýchlostný limit je na týchto cestách maximálne 25 mil za hodinu. A vtedy sa v kuželi našich svetiel objavil muž. Kráčal po ľadovej ceste, uprostred tundry, oblečený v džínsoch, teniskách a obyčajnej bunde s kapucňou. Vonku bolo minus 20. Na prvý pohľad sa mohlo zdať, že je to miestny Inuit, ktorému sa pokazil skúter a snažil sa dostať späť do strážnej búdy. Ale nebol to Inuit, bol to Kaukazec.
a na rozdiel od toho, čo by ste čakali, nevyzeral, že by mu bola zima. Jeho oblečenie síce nebolo vhodné, no pôsobilo suché, ako by mu stačilo. Kráčal ďalej, nevšímal si nás. Stiahol som okno a zavolal na ňo, či je v poriadku a či nepotrebuje pomoc. Nijaká reakcia. Tvár mal úplne prázdnu, bez náznaku myšlienok či emócií. Niektorí z chlapov v nákladiaku si mysleli, že mal nehodu a je v šoku. Išli sme popri ňom, stále sme sa snažili nadviazať kontakt, no márne. Občas som dokonca zachytil zvláštny kyslý zápach, ktorý sa od neho šíril. Na tom mužovi bolo niečo, čo spôsobovalo, že mi vstávali chlpy na krku. Chlap, sediaci za mnou, to už nevydržal. Stiahol okno a natiahol ruku, aby sa ho dotkol. Vraj ho chcel len potriasť, prebudiť z tej strnulosti. Lenže skôr, než sa ho stihol dotknúť, muž sa náhle otočil a chytil ho za ruku. Ten pohľad nezabudnem. Jeho oči horeli čistou zúrivosťou. Neuvoľnil zovretie, držal ruku môjho kamaráta pevne, ako by ju chcel rozdrviť. Ak by sa emócie dali merať teplotou, ten chlap by roztopil celú zamrznutú tundru. Môj kamarát sykol od bolesti, snažil sa vyslobodiť, no nešlo to. A v tom ten muž začal kričať. Kričal na nás s takou nenávisťou a hnevom, že nám doslova zamrzla krv v žilách. Bolo to desivé. Niečo, čo v tom nekonečnom tichu tundry znelo priam nadprirodzene. Prudko som dupol na plyn a nákladiak sa na sekundu šmykol po ľade, kým sa kolesá nezachytili a nevystrelili nás dopredu. Ten cencuľový chlapík však stále zvieral ruku môjho kamaráta a snažil sa ho vytiahnuť z kabíny. Bežal popri nákladiaku, zatiaľ čo ostatní muži vnútri sa snažili kamaráta udržať, aby ho nevytiahol von. Po niekoľkých nekonečných sekundách sa mu konečne podarilo vytrhnúť a my sme plnou rýchlosťou uháňali smerom k strážnej búdke. O 30 mil ďalej sme sa prihlásili u strážcov a nahlásili, čo sa stalo. Strážca sa na nás pozrel s výrazom, ako by sme si z neho uťahovali, no pravidla hovorili jasne. Museli to preveriť. Ruka môjho kamaráta stále bolela a keď sme mu vyhrnuli rukáv, videli sme na jeho ramene jasnú modrinu v tvare dlane. Spísali sme s ním oficiálnu správu a poslali nás späť do kempu. Nikto z nás už nemal chuť hovoriť o tom, čo sa práve stalo. Zvyšok cesty prebehol v tichosti a na druhý deň sme odleteli domov. Keď sme sa o niekoľko dní vrátili a zastavili sa pri tej istej strážnej búdke, spýtali sme sa strážcu, či počas hliadky narazil na pána Cencúľa. Len sa zasmial a povedal, že prehľadali cestu tam aj späť počas celej 12-hodinovej zmeny a nič. Žiadne stopy v snehu, ktoré by viedli z cesty, žiadne náznaky, že by tam niekto vôbec bol. Dodal, že to bol dobrý žart a že sa nám určite odplatí za to, že musel stráviť celú noc jazdením hore-dolu. Ale žart to nebol. Kto by si dobrovoľne narazil ruku, len aby podporil nejaký výmysel. Nikdy sme nedostali uspokojivú odpoveď na to, čo sa vtedy stalo. A ja sa ešte dnes pýtam sám seba, čo bol ten človek? Alebo či to vôbec bol človek? Aliašská tundra je zvláštne, nehostinné miesto a toto bol len jeden z mnohých podivných zážitkov, ktoré som tam zažil. Niektoré som si spísal a zdieľal na fórach, aby som sa aspoň trochu odľahčil tú ťarchu spomienok. Pred rokmi som bol s pár priateľmi na love veveričiek pri potoku. Išli sme na veľkú expedíciu do divočiny a po sobotnejšom rannom love sme si postavili stany. Popoludnie sa prehúplo do večera, na oblohe sa začali zhromažďovať ťažké mraky a z diaľky bolo počuť hromy. Rýchlo sme vytiahli veľkú plachtu zo zadnej časti môjho pick-upu, natiahli ju medzi stany a jeden sme museli presunúť, aby sa zmestil pod provizornú strechu. Raz do roka sa stretávame na takomto týždňovom výlete. Vždy si vyberáme miesto, ktoré je dostatočne bezpečné a praktické, bez rizika záplav, s dostatkom dreva a bez zbytočných komplikácií. Opísať náš tábor nie je jednoduché. Mali sme dva klasické stany s externými tyčami postavené oproti sebe. Nad nimi sa klenula ťažká plachta podopretá narezanými stromčekmi a pevne prichytená bielym nylónovým lanom. Ohnisko sme vykopali na jeho okraji, aby dym prechádzal cez otvor a rozptýľoval sa. Keď sa blížila búrka, lov sme odložili a rozložili si oheň. Varili sme kávu a niečo sladké, čo bublalo v hrnci pri plameni.
Narážne sme mali 4 veveričky, ktoré sme postupne otáčali, kým sa neopiekli do chrumkava. V tom čase už búrka naplno udrela. Prudký dážď, blesky a hromy priamo nad nami. No my sme sedeli v suchu a smiali sa, akí sme šikovní, že zvládame táboriť uprostred lesa aj počas takej spúšte. Nikto z nás nemal pištoľ, mali sme len 3 brokovnice. Moja pumpovacia Remington 870 bola opretá o stromček, ktorý držal plachtu. Nebali sme sa predátorov. V takom lejaku by sa žiadny medveď ani vlk neodvážil výjsť. A keby aj áno, vedeli by sme sa ubrániť. Sedeli sme v starých skladacích záhradných stoličkách, dvaja z nás odpočívali, tretí čupel pri ohni a obracal mäso. A potom sa to stalo. Tak rýchlo, že sme to ani nezachytili. Pod plachtu zrazu vošiel muž. Stál tam, v oboch rukách pevne zvieral pušku, ktorú držal naprieč telom. Prišiel spoza môjho stanu a vošiel priamo k nám. Šok a zmätok. Zatriasol som sa, stolička sa prevrátila a ja som sa naťahol po brokovnici. Môj kamarát, ktorý sa staral o oheň, spadol priamo do plameňov. Popálil si ruku a tvár, no bunda našťastie zachytila väčšinu žiary. V takej búrke by sme ho inak nemali šancu dostať do nemocnice. Druhý priateľ v panike utekal do svojho stanu, až ho celý rozkýval, pretože si myslel, že má so sebou pištoľ, ale nenašiel ju. Cudzinec pod plachtou zrazu začal kričať. Ho, ho, ho! Stál tam so zbraňou, ale neohrozoval nás. Záver mal zatiahnutý a pušku držal naprieč hrudníkom, ako by nám ukazoval vlastnú bielu vlajku. Zmlkli sme. Aj kamarát v stane vystrčil hlavu, aby sa pozrel. Bol to číry pad. Ak by muž zbraň čo i len trochu pozdvihol, pravdepodobne by sme zo strachu spustili paľbu. A možno by to bola chyba, ktorá by nás prenosledovala celý život. Keď sa napätie po chvíli uvoľnilo, ukázalo sa, že ten chlap sa jednoducho stratil. Muž bol už dávno stratený, keď prišla búrka a teraz sa len bezcielne prechádzala v lejaku. Zacítil dym z nášho ohňa a vôňu pečených veveričiek a tie ho priviedli priamo do tábora. Mal pri sebe malú opakovaciu 22 so zásobníkom. V skutočnosti to bol len obyčajný turista, ktorého v lese zastihli problémy. Neublížil by ani muche, no celá situácia a hlavne jeho prítomnosť mi naháňala zimomriavky. Ten úsmev. Mal úsmev od ucha k uchu, neprirodzene široký, ako by vystrihnutý zo špeciálneho efektu vo filme. Nedokázal som sa mu pozrieť dlhšie do tváre, tak veľmi ma to znervozňovalo. Neviem, či to spôsobovalo mihotavé svetlo ohňa, ktoré vrhalo zvláštne tiene, alebo či to bola len moja predstavivosť, no zdalo sa, že som jediný, kto si to všimol. Okrem toho, sotva žmurkal, dokonca ani keď mu voda kvapkala priamo do očí. Keď si uvedomil, ako veľmi nás vylákal, začal sa opakovane ospravedlňovať. Nakoniec sme sa rozhodli ho odviesť. Posadili sme ho do môjho pick-upu a odviezli k ceste pri potrubí, kde mal zaparkované auto. Nebolo to ďaleko, asi pol míle po rovnom teréne. Ľahká jazda. Riskol som to, len aby som ho dostal preč z nášho tábora. Ten chlap bol v podstate neškodný, ale mal sa ozvať ešte skôr, než vošiel pod plachtu a určite sa mal správať normálnejšie, keď tam stál s tou zbraňou. Takto nás vystrašil na smrť. Raz som bol v Chuaneu na Aliaške na služobnej ceste. Po práci som sa rozhodol ísť autom na sever a cestou som náhodne zastavoval na rôznych plážach. Na jednej z nich som sa na chvíľu usadil. Bol som tam sám, pozoroval vtáky, skúšal rybolov a prezeral si prílivové jazierka. Na parkovisku nad plážou zastavil nákladiak, no veľmi som si ho nevšímal. Otočil sa a pokračoval na sever. Podobné miesta som poznal. Na odľahlých chodníkoch sa často objavujú rôzni ľudia. Tínedžeri, ktorí fajčia trávu, ľudia, čo sa len tak túlajú, alebo vodiči, skúšajúci neopatrné kúsky. V dedinských komunitách, kde nie je veľa zábavy, sa tieto chodníky stávajú akýmsi centrom rekreácie. Po pár minútach sa ten istý nákladiak vrátil. Zaparkoval na vyhliadke priamo nad plážou, ktorá ležala asi 15 metrov nižšie pod útesom. Posádka v ňom len sedela. Potom opäť odišli, tentoraz smerom na juh. Začalo ma to znepokojovať, preto som sa rozhodol vrátiť k autu. Mal som tmavé oblečenie, takže som sa držal pri stromoch, aby som zostal skrytý a snažil som sa,
aby ma zozadu útesu nebolo vidno. Lenže nákladiak sa objavil znova. Tretíkrát. Tentoraz zaparkoval s reflektormi, ktoré priamo svietili na mňa, zatiaľ čo sa už začínalo stmievať. Zostal som stáť, sledoval ich a čakal. O chvíľu neskôr sa opäť pohli, ale tentoraz som zreteľne počul, že zastali presne tam, kde som mal zaparkované auto. Motor zhasol. Vtedy mi každý inštinkt kričal, aby som sa skryl. Opustil som pláž a zamieril rovno do lesa, mierne hore kopcom. Chuaneu má obrovské stromy a ja som si ľahol na odvrátenú stranu jedného vyvráteného kmeňa. Ak by mali baterku, našli by ma okamžite. Mobil sotva zachytil signál a ja som nebol ozbrojený. Na služobné cesty lietadlom som si zbraň nikdy nebral. Všetky šance sa zdali byť proti mne. Srdce mi bylo tak, že som mal pocit, že ma prezradí. Potom som začul hluk. Búchanie, kroky. Vedel som, že sú aspoň dvaja. Predpokladal som, že chvíľu čakali, či sa nevrátim a teraz sa vybrali dole chodníkom. Jeden z nich niesol dlhý predmet. V prítmi to mohla byť puška, ale pokojne aj bejzbalová pálka. A potom začal volať. Dobrý deň, kde si? Mal som pocit, že som sa ocitol v smrteľne nebezpečnej hre. Zostal som úplne nehybný a čakal, kým neprejdú na pláž. Keď boli dosť ďaleko, začal som sa pomaly šplhať vyššie do lesa smerom k parkovisku. Snažil som sa byť tichý, no všade boli suché vetvy a lístie, ktoré praskali pod nohami. Našťastie ma, zdá sa, nepočuli. Dostal som sa k autu. Nákladiak tam stál. Tmavý s úplne tonovanými sklami. Nebolo možné vidieť, či vnútri niekto je. Rýchlo som nasadol, naštartoval a odišiel. Cestoval som sám celý život a navštívil som oveľa odľahlejšie miesta než túto pláž, ale nikdy predtým ani potom som nemal taký silný pocit, že som v skutočnom nebezpečenstve. Dodnes som presvedčený, že to nebola prehnaná reakcia. Som si istý, že tí muži pre mňa mali pripravené niečo zlé a keby ma chytili, nemal by som šancu. Bola to moja druhá poľovačka s otcom a 2 jeho priateľmi. Vybrali sme sa na juhovýchodnú Aliašku, na jeden z ostrovov. Tábor sme si rozložili uprostred stredne veľkého zálivu v tváre písmena U. Pobrežie obkolesovali pohoria, ktoré kopírovali rovnaký tvar. Mali sme v pláne zostať 4 dni a loviť jelene. Prvý aj druhý deň sme s otcom vyšli niekoľko stoviek stôp hore do kopcov, no nemali sme absolútne žiadne šťastie. Nenašli sme nič, iba starý les. Večer druhého dňa sme však uvideli vlka, ako vyšiel z línie stromov na opačnej strane zálivu. Ľahol si na breh a po chvíli sa k nemu pridal ďalší, väčší vlk. Predpokladali sme, že to je jeho partnerka. Keď si ľahol vedľa nej, ten prvý vlk sa presunul o pár metrov ďalej. Vyzeralo to jasne. Najväčší vlk bol alfa samec svorky. Bolo to prvýkrát, čo sme na tomto výlete vôbec zazreli alebo počuli vlkov. Následujúce ráno sme pochopili, prečo sme doteraz nevideli ani jedného jelenia. Vlci tu tiež lovili. Nezanechávali takmer žiadne pachy či stopy, takže sa nedali vystopovať, ale stáda držali v neustálej ostražitosti. Jednu noc však začali agresívne vyť a neprestali až do konca nášho pobytu. Filmy či knihy často ukazujú vlkov, ako vyjú náhodne alebo len jeden silný hlásny výkrik. Realita bola iná. Títo vlci vyli so zámerom. Strašili jelene okolo zálivu a snažili sa ich zahnať do kúta. Svorka začala na špičke zálivu, ich dizonantné hlasy sa niesli na mile ďaleko a postupne sa presúvali bližšie k nám. Ja s otcom sme sa opäť vybrali do hôr, hoci sme vedeli, že šanca uloviť niečo je mizivá. Vyšli sme niekoľko stoviek stôp hore a znova sme počuli vytie. Tentoraz bolo jedno z nich hlasnejšie a citeľne bližšie. Schovali sme sa pod padnutý kmeň a načúvali. Zvuk sa približoval. Stále bližšie. Mal som so sebou opakovaciu pušku. Otec mi prikázal, aby som ju nabil. Sám vytiahol pištoľ a hlasno natiahol záver v snahe odplašiť vlka. Zvuk vytia sa približoval hore svahom a o pár minút som už videl, ako sa cez porast pohybuje veľké zviera. Nosom očuchávalo zem. Bol to alfa vlk, nebol ďalej než 30 metrov od nás.
Podľa pachu, zvuku aj pohybu musel vedieť, že tam sme. A predsa sa rozhodol nás ignorovať. Len kráčal ďalej, sústredený na stopu iného zvieraťa. Netreba dodávať, že počas tohto výletu sme už žiadne jelene nenašli. Písal sa rok 1997. Žil som na Aliaške a slúžil som v Národnej garde ako pešiak. Miloval som to. Ako niektorí viete, armáda začala projekt výstavby cesty na nedalekom ostrove s názvom Ed Island. Máriniaci tam celé leto stavali veliteľstvo, niekoľko provizorných chatrčí z preglejky a rám budúcej jedálne. Keď leto skončilo, tieto stavby vyzerali skôr ako kôlne, než plnohodnotné budovy. Nebola tam elektrina ani tečúca voda. Mňa a 5 ďalších z mojej jednotky povolali na aktívnu službu. Našou úlohou bolo prežiť zimu na ostrove a strážiť tábor. Vraj sa miestni mladíci radi presúvali z ostrova na ostrov a vandalizovali opustené tábory po ťažbe dreva. Na papieri to bolo vedené ako výcviková misia, kvôli rozpočtu. Pre nás to znelo ako dobrodružstvo. Pol roka zimy na odľahlom ostrove, život v preglejkovej chatrči. Začiatky však boli tvrdé. Na ostrove malo byť naraz 4 až 5 ľudí s víkendovými rotáciami každé 2 až 3 týždne. Trvalo pár mesiacov, kým nám dodali generátor či propán na varenie. Dovtedy sme prežívali na MRE, 3 balené jedla denne. Najhoršie na tom však bol záchod. V celom tábore bol len jeden, vzdialený niekoľko stoviek metrov od chatrčí. A aby to bolo ešte horšie, zhora prišiel rozkaz, pôda bola označená ako posvätná. Nesmeli sme sa vyprázdňovať nikde inde, iba na tom jednom mieste. Takže vždy, keď sme potrebovali ísť, museli sme pochodovať v aliašskej zime až k latríne. Napriek tomu som si ten čas väčšinou užíval. S chalanmi sme si vytvorili silné púto. Vtipkovali sme, hrali push-up poker a celkovo to bola dobrá skúsenosť. Lenže potom prišla tá najťažšia časť zimy. A s ňou aj sneh. Veľa snehu. Mali sme zvláštne naftové ohrievače, ktoré aspoň trochu temperovali naše chatrče. Jediná budova, ktorá zostala nevykurovaná, bol záchod. V ňom bola nielen neznesiteľná zima, ale pribudol aj nový problém. Postupne sa plnil. Záliv, kaďal chodila loď s fekálnym autom, zamrzol. Nebolo možné ho vyprázdniť. Obsah záchoda stúpal nebezpečne blízko k okraju misy. Bolo to nechutné. Bolo to mrazivé. A pre mňa sa to stalo nočnou morou. Úprimne, radšej by som vtedy bral zákopy ako ten prekliatý záchod. Ešte aj teraz ma striasa, keď si spomeniem na ten obrovský zamrznutý kopec. Stále mám pred očami paru, ktorá po každom použití stúpala z vetracích otvorov prenosnej toalety. Ale čudný záchod nebol tou najdesivejšou časťou príbehu. Jednej noci sme ležali 4 na posteliach a pripravovali sa na spánok. Niekoľkí z nás počúvali audioknihu, ktorú priniesol náš doktor. Myslím, že sa volala Kontakt. Ak nie, tak to bola relácia Coast to Coast Arta Bella. Jediná anglická stanica, ktorú sme tam dokázali naladiť. Bola o mimozemšťanoch, Bigfootovi a podobných paranormálnych témach. A práve vtedy sme začuli vonku zvuky. Možno to neznie strašidelne, ale verte mi, odkedy sme prišli, nič sme nepočuli. Ani cez deň, ani v noci. Ten ostrov bol mŕtvý, bez života, bez stôp po zveri. Preto sme si najskôr mysleli, že to budú tínedžeri, čo sa prišli zabaviť, postriekať steny alebo podpáliť tábor. Dávala tomu zmysel aj skutočnosť, že sme pred príchodom navštívili opustené tábory na ťažbu dreva, ktoré boli celé zničené. Upozorňovali nás, že ak tábor nebudeme strážiť, dopadneme rovnako. A tak sme sa začali pripravovať. Aspoň sme si mysleli, že sme pripravení. Pravda je, že sme neboli. Na výcvikovom cvičení sme totiž nemali muníciu. Mali sme síce M16, ale žiadne náboje. Až doteraz to nebol problém. Ostrov bol pokojný, bez hrozby. Ale v tej chvíli, keď sme počuli kroky, sa situácia zmenila. Už sme neležali. Rýchlo sme sa obliekli a hádali, to pôjde von s nenabitou puškou. A práve vtedy sa zvuky priblížili k našim dverám. Neboli ľudské. Jasne sme počuli hlasné dýchanie. Chalan, ktorý bol vybraný viesť útok, to rovno odmietol. A nikto mu to nemal za zlé. Nechceli sme riskovať, že sa z toho stane naša vlastná aliašská verzia
Southern Comfort, ak chápete, čo tým myslím. A tak sme všetci sedeli v tichu. 10 minút sme len počúvali, ako niečo ťažko dýcha pred našimi dverami. Potom to ustalo. Po pár ďalších minútach sme sa konečne odvážili otvoriť dvere. A tam, v snehu, sme uvideli najväčšie vlčie stopy, aké som kedy videl. Prisahám, že boli veľké ako tanier na koláč. Čokoľvek malo tie laby, muselo byť veľké ako malý kôň. Okamžite sme sa pustili do práce, presvedčení, že sa musíme pripraviť na svorku. Zavesili sme lampáše pozdĺž obvodu, spustili generátor a rozsvietili svetla okolo budov. Zapalili sme obrovské ohne v oceľových súdoch, tie isté, ktoré sme počas búrok používali, aby sme videli cestu k latríne. A vtedy začali vlci vyť. Niektorí tvrdili, že nás skúšali obklúčiť. Využívali vytie, aby nás donútili hýbať sa smerom, ktorý chceli oni. A poviem vám, že to takmer fungovalo. Keď sa z tmy 30 metrov od vás ozve prenikavý výkrik, váš prvý inštinkt je utiecť na opačnú stranu. Tú noc sme prežili, ale hneď ráno sme požiadali o muníciu. Za každým, keď niekto spomenie Aliašku, stiahne sa mi žalúdok. Ľudia si predstavujú nedotknutú divočinu a polárnu žiaru, no ja myslím len na tú noc v Copper Creek Lodge. Vtedy som mal za sebou 3. ročník na vysokej škole a prijal som sezónnu prácu ako recepčný a údržbár v malom, odľahlom hostinci nedaleko Národného parku Wrangell St. Elias. Bol jún 2022 a ten hostinec sa stal na 3 mesiace môjim celým svetom. Na pozemku bolo 12 malých chatiek spojených štrkovými chodníkmi, ktoré škrípali pod nohami bez ohľadu na to, ako potichu ste sa snažili kráčať. Najbližší sused bol 40 míľ ďaleko a signál na mobil neexistoval. Jediné spojenie s civilizáciou zabezpečoval pevný telefón v kancelárii, ktorý aj v najlepších dňoch praskal statikou. Väčšinu nocí panovalo také ticho, že sme mali pocit, ako by sme boli jediní ľudia na svete. V tom týždni boli našimi hostiami najmä turisti a fotografi. Ľudia, ktorí na Aliašku prichádzajú práve preto, aby sa vzdialili od civilizácie. Medzi nimi bol pár, David a Amanda, ktorí bývali v chatke číslo 7 spolu so svojím priateľom Troyom. David bol ten typ človeka, ktorý sa nikdy nezastaví. Stále vtipkoval, snažil sa rozosmiať ostatných pri spoločných jedlách v hlavnej budove. Amanda bola skôr tichá a rezervovaná, no pôsobila, ako by si všetko neustále pozorne zapisovala v mysli. Troy bol niekde medzi nimi. Priateľský, ale väčšinu času si držal odstup. Spoločne trávili dni túrami po okolí a večer sa vracali unavení, zablatení a doštipaní od komárov. Navonok to pôsobilo ako obyčajná partia priateľov na dobrodružstve, no ja som cítil pod povrchom napätie, najmä medzi Davidom a Troyom. Deň, keď sa všetko pokazilo, začal ako ktorýkoľvek iný. Väčšinu času som strávil opravovaním pokazaného bojlera v chatke číslo 3 a doplňaním zásob v hlavnej budove. Počasie bolo na jún nezvyčajne teplé a večer vzduch vibroval komármi a tým zvláštnym súmrakom, ktorý sa počas aliašského leta nikdy nezmení na úplnú tmu. Okolo 9. večer som si všimol, ako David, Amanda a Troy smerujú ku kúpeľni, malej drevenej stavbe asi 100 metrov od hlavného hostinca. Troy niesol uterák a vyzeral, že sa teší, že sa konečne po túre umie. David a Amanda kráčali za ním a jeho hlas sa ozýval čoraz hlasnejšie, keď sa vzdialovali. Nerozumel som slovám, no tón bol prudší, než by sa hodil k priateľskej debate. Zastavil som sa pri zamykaní kancelárie a načúval, ale nakoniec som to nechal tak. Hostia sa občas pohádajú, zvlášť po dlhých dňoch v izolácii. Asi o hodinu neskôr som bol vo svojej zamestnaneckej chatke a čítal som, keď som začul hlasy vonku. Najprv som si myslel, že sú to len iní hostia vracajúci sa z večernej prechádzky, no čoskoro som spozornel. Hlasy boli rozrušené, stále bližšie, až som zreteľne začul Amandu. Jej hlas bol ostrý, panický. Kričala niečo o tom, že Troy zmizol. Odložil som knihu a pozornejšie som načúval. David bol s ňou a spoločne prechádzali od chatky k chatke, klopali na dvere a pýtali sa, či niekto nevidel Troya. Ich hlasy mali ostrý, zúfalý tón, z ktorého mi naskakovali zimomriavky. Vzal som baterku a vyšiel von. V tom ma Amanda zbadala.
rozbehla sa ku mne, bledá aj v tlmenom svetle a David bol hneď za ňou, s divokým pohľadom v očiach, aký som u neho nikdy predtým nevidel. Amanda opakovala, že Troy zmizol po hádke pri kúpeľnom dome. Keď som sa však pýtal na podrobnosti, obaja pôsobili zmetene. Ich príbeh sa menil za každým, keď som položil ďalšiu otázku. Najprv Amanda tvrdila, že sa Troy pohádal s neznámym mužom, ktorý sa potuloval okolo kúpeľne. Potom sa pridal David a povedal, že ten neznámy tam stál celé hodiny a sledoval, kto prichádza a odchádza. Keď som sa pýtal na jeho vzhľad, Amanda opísala vysokého muža s tmavými vlasmi, zatiaľ čo David trval na tom, že bol nižší a mal bradu. Ich verzie si úplne odporovali, ako by hovorili o dvoch rôznych ľuďoch. Amanda si nervózne žmolila ruky a neustále sa obzerala, zatiaľ čo David kráčal sem a tam a prstami si prehrábával vlasy. Pôsobilo to neprirodzene, ako nacvičená panika, nie skutočný strach o priateľa. Navrhol som, aby sme najprv skontrolovali kúpeľný dom. Možno sa Troy len stiahol, aby sa upokojil po hádke. Súhlasili, no cestou som si všimol, ako David hádže na Amandu krátke, významné pohľady, ktoré vo mne vyvolávali nepríjemný pocit. Kúpeľný dom bol prázdny, keď sme tam dorazili, ale stopy naznačovali, že sa tam niečo stalo. Drevená lavička vonku bola prevrátená a v špine sa rysovali otlačky, ktoré vyzerali, ako by niekto spadol alebo bol ťahaný. Amanda prepukla v pláč a naliehala, že musíme okamžite zavolať políciu. Navrhol som, že použijeme pevný telefón v kancelárii. No David ma rýchlo prerušil. Tvrdil, že by sme mali najprv prehľadať pozemok, lebo Troy sa vraj len prechádza a vráti sa každú chvíľu. Jeho hlas pôsobil až príliš vyrovnane, ako úmyselný pokus udržať kontrolu nad situáciou. Súhlasil som, že im pomôžem s hľadaním, no v duchu som si už prisahal, že hneď po návrate do hostinca zavolám úrady. Hodinu sme s baterkami prečesávali chodníky, volali Trojovo meno, ale odpoveď nikdy neprišla. Každý deň pôsobil hrozivo, každý praskot konára nás prinútil náskočiť. Amanda stále opakovala otázku, čo budeme robiť, no David za každým odviedol reč preč od polície, ako by sa snažil držať kontrolu nad situáciou. Krátko pred polnocou sme hľadanie vzdali. Bol som vyčerpaný a čoraz viac znepokojený. Oznámil som im, že idem do kancelárie a zavolám štátnym policajtom. V tej chvíli sa David zmenil. Chytil ma pevne za ruku a naliehal, aby sme počkali do rána. Tvrdil, že Troy sa určite objaví sám a nechceme zbytočne rozrušovať ľudí. Amanda však okamžite protestovala. Prosila, aby sme zavolali Troyovej rodine a povedali im, čo sa deje. Začali sa hádať priamo predo mnou. David tvrdil, že polícia by všetko len skomplikovala, Amanda ho zúfalo prosila, aby mi dovolil zavolať. Počas hádky som si všimol čerstvé škrabance na Davidových predlaktiach. Predtým tam určite neboli. Keď som sa na ne spýtal, odsekol, že si ich urobil v kríkoch v čase počas hľadania. No stopy vyzerali inak. Hlboké, zoskupené, ako škrabance od nechtov človeka, ktorý sa bránil. Nakoniec som ich presvedčil, že úrady musíme kontaktovať. Spolu sme sa vrátili do hlavného hostinca. Keď som odomýkal kanceláriu, v budove vládlo neprirodzené ticho a za chrbtom som počul ich zrýchlený dých. Zdvihol som telefón, no v slúchadle nebol ani náznak tónu, len absolútne ticho. Skontroloval som káble, skúšal všetky pripojenia, ale linka bola mŕtva. David okamžite vyhlásil, že telefónne vedenie určite spadlo kvôli počasiu. Ale žiadne búrky v ten deň neboli. Amanda chodila hore dolu po kancelárii, zrútená a stále viac vydesená, mrmlala, že musíme nájsť nejaký spôsob, ako získať pomoc. Povedal som, že ráno pôjdem do najbližšieho mesta a nahlásim zmiznutie. No David sa okamžite ponúkol, že pôjde on. Tvrdil, že pozná oblasť lepšie a zvládne to rýchlejšie. Jeho náhla ochota mi však znela falošne. Trval som na tom, aby sme zostali všetci spolu, kým nezistíme, čo sa s Trojom stalo. Vtedy som zachytil ďalší z tých rýchlych, nabitých pohľadov medzi Davidom a Amandou. Rozhodli sme sa počkať do úsvitu, než urobíme akékoľvek kroky. Ponúkol som im, že môžu zostať v hlavnom hostinci namiesto toho, aby sa vracali do svojej chatky. Amanda okamžite súhlasila, ale David pôsobil neochotne. Tvrdil, že sa musí vrátiť do chatky po nejaké veci. Sledoval som ho, ako odchádza smerom k chatke číslo 7 a niečo na jeho rýchlych, účelných pohyboch ma prinútilo rozhodnúť sa ísť za ním. Vzal som baterku a nepozorovane vyšiel zadnými dverami hostinca, držal som sa v tieni, kým som sa nepriblížil. David vošiel do chatky a zdržal sa tam asi 10 minút.
Keď vyšiel, niesol veľkú cestovnú tašku, ktorá vyzerala oveľa ťažšie, než by mala byť, ak v nej mal len oblečenie. Pod pazuchou mal navyše niečo zabalené v uteráku a neustále sa obzeral cez plece, ako by sa bál, že ho niekto sleduje. Podarilo sa mi vrátiť do hostinca skôr ako on. Keď vošiel, predstieral som, že driemem na stoličke v hale. Amanda bola zhrbená na gauči, ale vedel som, že ani ona poriadne nespí. Noc sme strávili všetci traja v hlavnej miestnosti a nemyslím si, že by čo i len jeden z nás zavrel oči. Keď sa slnko začalo ukazovať okolo 4:30, navrhol som, aby sme sa vrátili ku kúpeľnému domu, tentokrát za denného svetla a pozreli sa, či nenájdeme ďalšie stopy. David okamžite protestoval, tvrdil, že sme tam už hľadali a nič nové nenájdeme. Amanda však vstala a rozhodne povedala, že sa tam chce vrátiť. Po chvíli váhania David súhlasil, no cestou sa neustále postavoval medzi mňa a Amandu, ako by chcel kontrolovať, čo vidíme. Ranné svetlo odhalilo detaily, ktoré sme v noci prehliadli. Na drevených schodoch kúpeľného domu boli záschnuté tmavé kvapky a zem okolo budovy bola zreteľne viac rozritá. Amanda si všimla kúsok látky zachytený o konár a natiahla sa poň. V tom David rýchlo vystúpil a varoval. Nemali by sme sa dotýkať ničoho, čo môže byť dôkazom. Jeho tón bol až neprirodzene autoritatívny, znel skôr ako niekto, kto chce mať situáciu opäť pod kontrolou, než ako človek, ktorý sa obáva o čistotu miesta činu. Krátko po 7:00 sa v diaľke ozval hluk prichádzajúceho vrtuľníka. Prekvapilo ma to. V tejto oblasti bola letecká doprava v takú rannú hodinu nezvyčajná. Davidova tvár v tej chvíli úplne zbledla. Rýchlo začal hovoriť, že sa musia vrátiť do chatky, zbaliť sa a odísť. Amanda sa však dívala na stroj, ktorý pristával na čistine pri hostinci s výrazom, v ktorom sa miesila úľava s hrôzou. Dúfam, že je to pomoc, zašepkala. Vrtuľník dosadol a z neho vystúpili dvaja štátni policajti spolu so záchranárom. Moja prvá myšlienka bola, že niekto iný nahlásil Trojovo zmiznutie, no rýchlo mi došlo, že to je nemožné. Naše telefónne linky predsa nefungovali. Jeden z policajtov k nám podišiel a spýtal sa ma, či sme tí, ktorí nahlásili nezvestnú osobu. Skôr než som stihol otvoriť ústa, David sa ujal slova. Tvrdil, že došlo k omylu, že Troj sa len išiel prejsť a pravdepodobne sa už vrátil do mesta sám. Policajt vyzeral skepticky a požiadal, aby sa s nimi porozprával oddelene. Začal s Amandou. Zatiaľ, čo s ňou policajti hovorili, David sa ma snažil presviečať, aby sme im všetci povedali, že je všetko v poriadku a že Troj sa čoskoro objaví. Potil sa, hoci ranný vzduch bol chladný a neustále sa pohrával s niečím vo vrecku. V tej chvíli prišiel záchranár so správou, ktorá nás všetkých zaskočila. Troja našli asi 2 míle po prúde pri starej Banskej ceste. Bol živý, no v kritickom stave s viacerými vodnými ranami. Letecky ho previezli do nemocnice vo Fairbanks. Záchranár vysvetlil, že sa dokázal doplaziť k ceste a zastaviť kamionistu, ktorý privolal pomoc cez CB rádio. Keď som po tejto správe pozrel na Davida, jeho tvár úplne zbledla. Hľadel do zeme, ako by dúfal, že sa v nej stratí. Amanda prepukla v plač, no nebol to plač úľavy. Boli to slzy strachu. Policajti Davida zatkli ešte to popoludnie, keď v jeho táške našli nôž zabalený v uteráku, ktorý si vzal z chatky. Amanda sa neskôr priznala, že mu pomohla presunúť Trojovo telo po útoku. Podľa jej slov sa David počas hádky o peniaze, ktoré mu Troj dlhoval, zrútil a zaútočil. Keď si mysleli, že je mŕtvy, spanikárili a snažili sa zakryť stopy. Telefónna linka bola úmyselne prestrihnutá kliešťami, ktoré policajti našli u Davida. Amanda za svoju spoluprácu dostala znížený trest. David bol obvinený z pokusu o vraždu. Následujúci deň som podal výpoveď a Aliošku som opustil. Nikdy som sa tam nevrátil. A dodnes sa niekedy budím s jedinou otázkou. Čo by sa stalo, keby ten kamionista Troja nenašiel včas?